Jednu sekundu. No, dobre. Včera približne o 14. hodine policajti Úradu boja proti organizovanej kriminalite spoločne so svojimi maďarskými kolegami zadržali 3 osoby, ktoré sa pokúšali predať radioaktívny materiál. 24. a 26. nedošlo k obchodu. Úgy, ahogy mondtam, 24 nem fettük fel a vásárlókat. Aby nedošlo k takému veľkému úniku. Kvôli tomu, že hrozilo nebezpečenstvo úniku radioaktívneho materiálu, zadržali sa iba predávajúci, nakoľko kupujúci na obchod neprišli. Ilyen anyag ne kerülhessen a környezetbe. A to százalékos tisztaságot ér el, és tento práškový radioaktívny urán je možné použiť v rôznych formách na rôzne teroristické útoky. Poskytnúť s maďarskou stranou. Tovább dolgozunk ezen az ügyön, és ezek az első információk. Podľa prvotných zistení by mal pravdepodobne pochádzať z bývalých krajín Sovietskeho zväzu.